Dobrý deň. Dnes si povieme o sukulentoch, ich údržbe a rozmnožovaní. Sukulenty často dostávate ako darček, no neviete, ako ďalej pokračovať v ich pestovaní. Ide v podstate o nenáročné rastliny, no aj tu musíme dodržať zo pár podmienok. Čo sa týka substrátu, ten býva častou príčinou toho, že sa rastlinám nedarí, nakoľko si ich kupujeme v substráte, ktorý je príliš rašelinový, nezadržuje vlahu a veľmi rýchlo sa vysúša. V takomto prípade ide o substrát väčšinou, ktorom boli rastlinky množené, a teda potom, ako si ich prinesieme domov, ich presádzame do substrátu určeného na kaktusy a sukulenty. Ja osobne si miešam doma tento substrát, a to v pomere 1:1 vo všetkých dieloch, kedy pridávam záhradnú zeminu, perlit a piesok. Namiesto perlitu môžeme pridať aj kamienky alebo iný materiál, ktorý tento substrát udrží vzdušný. Čo sa týka závlahy, mnohí si myslia, že najlepšie je sukulentom dopriať veľa vody, najmä v tých horúcich dňoch a teda vtedy, kedy je najostrejšie slnko a najvyššie teploty. Nie je to však vždy tak. Kaktusy a sukulenty práve v týchto horúcich dňoch, najmä to sa týka mesiacov júl až august, neprijímajú vodu, teda stagnujú. V tomto období je naozaj zbytočné ich zalievať, pretože táto voda nie je absolútne využitá. Čo sa týka zalievky v zime, samozrejme aj tu volíme veľmi miernu zalievku a takto kaktusy a sukulenty vydržia bez zalievky, tak povediac, celú zimu, no ja osobne ich zalievam zhruba raz za 4 až 6 týždňov vo veľmi miernej dávke. Aj názov sukulent je odvodený od latinského succus, čo znamená šťava. Čiže už to napovedá, že tieto rastliny majú niekde v sebe ukrytú zásobáreň vody. Zväčša môžeme vidieť na rastlinách pevné mesité listy, ktoré práve tieto sú tou zásobárňou, ale niekedy ide o druhy, ktoré majú listy veľmi jemné a zásobárňou sú buď stonky alebo samotný koreň. So zálievkou je samozrejme spojené aj hnojenie. Taktiež ani tu nemusíme preháňať a niekedy je menej viac. Ja osobne hnojím zhruba raz za 2 až 4 týždne v zálievke a v polovičnej koncentrácii. Rastlinky obľubujú letnenie, to znamená, že od jary do jesene ich umiestňujeme von. Ja osobne ich mám umiestnené zo západnej strany domu, kde nehrozí, že ich spáli ostré obednejšie slnko, ale počas dňa majú ešte dostatok svetla. Často sa nám stane, že pri manipulácii s rastlinami nám opadnú listočky. My tieto listy však nemusíme vyhadzovať, ale tým, že si ich jemne ponoríme do substrátu, získame za niekoľko týždňov nové plnohodnotné rastlinky. Takto umiestnené lístky udržiavame spolu so substrátom mierne vlhké a môžeme to zabezpečiť občasným rozsením substrátu. Keďže je téma o kaktusoch a sukulentoch veľmi rozsiahla, ostatné podrobnejšie a zaujímavé informácie nájdete nielen na našej webovej stránke, ale aj na Facebooku. Teším sa na vás na budúce. Dovidenia.